Maľovanie je veľmi súkromná záležitosť. Ja to hovorím, to je niečo ako milovanie. A vlastne ja nikoho nepúšťam k sebe, kto by videl, keď malujem, pretože sa potrebujem maximálne sústrediť. A vy ste jediný, dá sa povedať, a prvý, ktorý vidíte, keď robím. Najdôležitejšie je dotyk na plátno, lebo keď sa dotýkate plátna, vlastne ja dávam svoju energiu do plátna, aj keď je to plátno úplne čisté, niečo z tých mojich rúk a z tých končikov prstov prechádza tam. Čiže nakoniec, keď ja tam do toho obrazu, do toho plátna dám dostatok energie, nie je ani dôležité, že čo je tam namalované, ale niečo z toho cítite. Oči sú tunel do duše človeka ako takého, to znamená aj ženy. Keď vás žena klame, alebo keď vám hovorí, že vás miluje, tak sa jej dívajte do očí a tam uvidíte pravdu. Tu sú tie tunely do duše, tu vidíte, že toto je napríklad skúsená žena, ktorá je ako matka, ktorá dokáže poradiť. Toto je mladá žena, ktorá je v druhom stave, ktorá skúsila život naplno a zrazu zistila, že to prináša aj rizika. A toto je vlastne prísnosť sama o sebe, ktorá odmieta všetko a všetkých a všade. To je Madonna, ktorá je ja hovorím bez Ježiška. Je to, keď žene niečo vezmete, tak v očiach je strach a zároveň bolesť. A vlastne celý obraz je odhalená, tie ruky, ako keby ste jej niečo vzali z rúk, ale všetko je v tých očiach. Tam je tá bolesť, ten pocit, že už nikdy sa nevráti to, čo malo byť, alebo čo bolo. Vlastne o tom je to. Dobré oko, ktoré sa díva, je veľmi zložité, pretože ja sám po 30 rokoch, ako malujem, vám to neviem definovať, v čom to je, len viem, že keď dávam tú poslednú bodku do tej zrenice, musí byť presne umiestnená, aby to oko začalo sa dívať. Abstrakcia je pocit. Abstrakcia je v prvom rade pocit, ktorý musíte dať na plátno. To znamená, cítim sa dobre, je mi úžasne, je mi ťažko. Určité farby dávajú určité pocity, tvary dávajú určité pocity a vlastne to je o tom, že to je to najčistejšie z duše, čo môžete vyložiť a dať na plátno. Vo svojich obrazoch berie Vladimír Kadera z Dalího nielen inšpiráciu ženami, ale aj jeho farebnú škálu a spôsob malovania a najmä filozofiu. On ma fascinoval to slobodou myslenia. Ani nie tými bláznovstvami, ako práve tým, že on dokázal namalovať čokoľvek. A vlastne tým, že neskôr som začal uznávať určité záležitosti, čo sa týka života a smrti, napríklad reinkarnáciu, tak tvrdím, že sa trošku aj prevtelil do mňa, pretože si myslím, že nie je to žiadne ani bláznovstvo, ani zázrak, ale keď niekoho nosíme dlho v hlave a v duši, tak ako keby do nás prešiel.